Skova. Já se nenormálně těším. My budeme vyšetřovat, my budeme odoberat otlačky prstů, my budeme míšat různé policajné techniky. Milo, pokoj se. Dobré, veď já vím, ale vražda? Vyšetrovat vraždu, je to koruna disciplína. Oh, víš čo, vďaka těbe se věci pohli dopredu. V čom? V čom? Že se lidé začali vraždit? Ale nie, dobré, já vím, je to tragédia, ale zase na druhé straně, Berto, je to naša policajná práca. No. Ja sa napríklad na výsledky pitvy teším viac ako na svoje národky. To nemyslíš, že? No. Počúvaj, čo keď sa zistí, že Jirgu už nezabil iba jednu babičku, ale viacero, to by bol sériový vrah. A to samozrejme nikto z nás nechce. Jasné, že to nikto nechcel. Predstav si tie titulky. Sériový vrah. Zadržaný, zatknutý v krivom. Vidíš, a potom, že na východe nič nie? Julo, zomrela. Zomrela nevinná žena, rozumieš, to nie je senzácia, to je hrôza. Dobre, ja s tebou úplne súhlasím, ale vieš čo, musíme zistiť v prvom rade motív vraha. My musíme zistiť, koho videla Mučková naposledy a s kým sa hádala. Julo, ale počujem. My budeme musieť do toho zapojiť forenznú psychologičku, vieš čo, my budeme musieť vytvoriť týmy, ktoré budú na tých jednotlivých verziách pracovať. Julo, počujem. No! Jirguš sa k vražde priznal. Čo? Počkaj, počkaj! To nemyslíš vážne? Toto dobrovoľne? Jasné. A je o tom Skalo pevne presvedčený. Ale to nemyslíš vážne? Veď sme mali vyšetrovať, mali sme ho vypočúvať, mali sme donucovacie prostriedky. A domová prehliadka kedy bude? Šimon, chcem vidieť svojho muža. Obával sa, že to nebude možné. Ale bude. Aj my máme svoje práva. No tak, kde je môj muž? Jirguš, si v poriadku? Svetlana! Svetlana, tu som! Tu som! Vy ste ho zas dali do tej hnusnej cely. Áno, vy máte svoje práva, my máme svoje postupy. Jirguš nič neurobil, som jeho žena. Svetlanka, ide? Svetlanka, nechaj to tak. Posluchni Šimona. Nič nehovor, lebo všetko skomplikuješ. Jirguš, ako ti je? Celkom to ujde. Všetko som zariadil. Chodte čakaj, čakaj, domov. To, čo akože zariadil? No, priznal sa k vražde. Nie. A to prečo urobil? Lebo je to vrah. A teraz už ide iba o to, či to bola jednorazovka, alebo to urobil viackrát. To by bol sériový vrah. Prestaň, Lo. Jirguš, prečo si sa priznal k niečomu, čo si neurobil, Jirguš? Počkaj, nemôžeš tam ísť, prosím, nekomplikuj to ešte viac. Nie! Mama, mama, počula si, no, poďme domů, no, tak poď. Oco, my už ideme, dobre? A nepotrebuješ dať čo donieť? Nič nepotrebujem. Choďte domov. Ľúbim vás. Aj my ťa ľúbime, Jirguš. Jirguš, milujem ťa. Milujem ťa mu môže povedať iba niekto, kto ho nevidel ťahať mŕtvolu v koberci. Môj muž by neoblížil ani živej muche. Nič neurobil. Môžete mi veriť, Jirguš. Milujem ťa. Za toto zaplatíš. Milujem ťa. Ľúbim ťa. Ľúbim ťa. Pochopíš to? On vraždil a ona ho aj tak napriek tomu stále miluje. Láska je naozaj mocná čarodejnica.